Pre vás, ktorí ste vydržali pri televíznej obrazovke až do týchto neskorých nočných hodín, tu máme teraz čosi pikantnejšieho. Je to horor s názvom 28 prípadov súdružky Pavelovej. Náš Peťo to všetko má záujem. No a jednu lásku má, noviny rád čítava, veď aj tým sa vzdeláva. Marian Mladý. Telocvik vždy v láske mal, výborne hra volejbal. So všetkým si vie dať rady, veď je šikovný a mladý. Zia Magačová. So všetkým sa vyrovná. Ako ryba pláva, chlapcom košom dáva. Kopáková. Naša Jana veľká kočka, blond vlasy, modré očka. Stále nimi požmuruje a profákov obuduje. Polovová vlasta. Uštovníčka krv nej prúdi, peniaze dránka od ľudí. Lysná tvrdá pokladnička, na každého s dlhom nička. Keď je triedna akcia, triedny fond sa prepína. Myslí na to isté stále. Má on túžbu jedinú dostať sa na Peginu. Na autobus zháňam meškanky. Pre nás je to pieseň známa, kto iný ako Pavel. Helena Kucová. Povedz nám, Helička, kedy ťa baví školička. Baví také dni, keď máme práve prázdniny. Kača postaví. Keď náš Aďo hrá, Tatra nikdy neprehrá. Jan Tomášek. Raz je zlostný, raz je milý, často mení svoje štýly. Dobrý správny kamarát, keď sa dá, pomôže rád. Iveta Hozová. Jediná z nás športuje, kondičku si pestuje. Na telesnej nelení, cvičí až sa zelení. Dobrý žiak študuje, budúcnosť si buduje. To si Rasťo k srdcu vzal, s učením sa pasoval. Štefan Lukáčik. Sedí sa celkom správa, na profákov pozor dáva. A tak sa mu často stáva, že ho každý vyvolá. Zder Viničenko. Peťo sa len tak nedá, keď treba ísť odpovedať. Pozorujeme tie jeho štýly, mnohé sme sa naučili. Hokej nie je žiadna veda, no pevnú vôľu tomu treba. A náš Igor o tom vie, na zápasoch usilovne bojuje. Z rohu zadnej galérie skvelý výhľad na triedu je. Dobre sa tam Aťke sedí, keď ju profák neuvidí.
Mária Kočišová. Zlatožlté ligotavé vlasy jedno dievča v triede má. Tá nádhera ženskej krásy má krásne meno Mária. Daniela Lukáčová. Na hodinách ticho je, sedí ako mužka, dnes sa nám raduje, už ju zdobí stužka. Josef Jaroš. Diskutant on veľký, na hodinách matiky. Svoju pravdu hájí a prekáža pri skúšaní. Tretie činy bratské, každý ho má v láske. Ťažký býva, povzdvihne si neraz kýva. Či to nie je trápenie? Každý deň len učenie. Ivana Kremerová. Sedieť tesne na krajičku, tá má šťastie, tá má fleka, bo zo školy po výučku prvá môže utekať. Vždy má úsmev na tvári, aj keď sa jej nedarí. Hoď sprší, vietor duje, Valika stále veselá je. Ako každý podpredseda, pravá ruka, šéfová, jedno sa však udrieť nedá, že je dobrá kamoška. Ján Ivanko. Ivo, študent veľký, diví stvára z fyziky. Keď je každý na dne, hrabu príklad zvládne. Štyri roky vedie triedu a nerobí z toho vedu. Vodkyňu z nej dobrú máme, keď zo školy utekáme. Veľa krvi a sám je skalou, čo životu drví. Jeden predmet v láske má, ten sa volá ekonomika. Štefan Beliš. Števko to je múdra hlava, na hodinách pozor dáva. Myslenie mu nemešká a keď treba, našepká. Štefan Kušnír. Števo je duch našej triedy, zjavuje sa málo kedy. Príde ku nám tá duša, iba keď sa neskúša. Tri, štyri.